Ahojte, tak ja vás vítam u môjho prvého videa. A moje prvé video bude z Minecraftu. Tak, už si idem dať. Dám si pokojná, aby bolo bez zombíkov. Ja moc zombíkov nemám rád. Možno si potom dám aj so zombíkami, ale... No tak poď. To kde? To je džungla alebo čo? To je nejaká džungla. Ja vidím bambus. Ja som si dal ešte česku vlastne. Tak poď otvárať. Nič sa. Zoberám všetky veci. Nechcem to jesť ešte. Vlastne to mi dá iba brambora na nič. Keby som sa radšej dostal k tým bambusom. Hej, ja osobne som mal iba jeden taký fejkový. No a na tom fejkovom neboli bambusy. Ale viem, ako sa na tomto hrá. Ale s tým ja moc ovládanie nemám rád. Ovládanie neviem moc. Tam je hore. Tak, vyjdeme. Ovca! Yes! A neviem ako vy, no ale ja mám veľmi rád ovce, pretože z ovci, keď ich zabijete, dostanete vlnu. A z vlny sa dá vykraftiť. Poskiaľ. Z vlny, keď ich... Bože. Hej. To nedá. Bože. Ja už mám rejčenieť. Niečo blok plastik. Použijem hlínu. Poď. Chytil som už rejče. Koľko ich máme? 12. Tak to je dosť. Ale viete, čo som tam mal? Tieto... Neviem... toto. Neviem, ako sa to volá. Ale toto som mal. No z čoho sa vyrába? Papier, papier, príklad, sugarcane. Ja to neviem vysloviť prské. Sugarcane. Panda? Napíšte mi ak tak do komentárov, že ako sa ochočí panda. Ja si tunak. Rýchlo. Pre pandu musím rýchlo na čo postaviť. Panda, nechoď preč. Dám ti tu bambus. Presne. Pandy to majú radi, nie?
kliecky? Do kliecky? Panda. Ale za chvíľku ukončím toto video. Prepačte, ja som taký popletá. Rýchlo, vyťaž to. Vlastne nemám sekeru však. Panda, ty už nepôjdeš preč. Tak poď. Ak sa vám bude páčiť video, čo pochybujem, ja ešte neviem natáčať, proste to budem hovoriť, tak môžem natáčať ďalšie. Budem tam melón. Ale teraz mi je na niečo. Šangr mám celý. Hej, ja som zabudol, že to... Takto, tak. Bum, hej. Tak. Panda, ale mne dostaneš... To není to. Panda môže... Tak, posunú. Tvoja klietka. Postavím si domček a už to pomaly môžeme aj ukončiť. Toto je ešte začiatočný domček. Píšte do komentárov, čo by ste chceli na budúce. No, takže ja si pôvodne už dostávam domček. No a uvidíme sa u druhého videa. Počkaj. Iba tento blok posledný a ja sa už pomaly aj rozlúčim. Ak sa vám toto video páčilo, môžete mi dať nejaký ten odber, like, to by bolo ešte lepšie. No aj ten odber. A aj to. A video zdieľajte. Tak a vidíme sa u druhého videa. Urobím si to také bambusové ešte dvere. Nie som také veľké. Bum. No takže, čau, uvidíme sa u druhého videa.